História je neudeliteľnou časťou prítomnosti. Patrí k nám a zaslúži si, aby sme k nej pristupovali s úctou a obdivom. Mlčky svedčí o živote a hodnotách našich predkov a vždy nám bude mať čo povedať. Preto je dôležité, aby sme tieto stopy minulosti uchovali aj pre ďalšie generácie. Projekt Digitálne múzeum už vo svojej začiatočnej fáze, keď sme ho pripravovali, tak si vyžadoval pomerne veľké nasadenie, lebo na projekte spolupracuje 32 organizácií muzejných. Na Slovensku to znamená, prebiehal prípravný proces ešte pred odovzdaním projektu, kde sa zbierali informácie o zbierkových predmetoch a vytipovali sa tie zbierkové predmety, ktoré sme sa rozhodli zosnímať ako najvýznamnejšie artefakty, ktoré sa nachádzajú v slovenských múzeách. V rámci národného projektu Digitálne múzeum boli vybrané najvýznamnejšie kultúrne objekty z 33 slovenských múzeí a zosnímaných bolo 174 582 zbierkových predmetov. Tento projekt je veľmi náročný tým, že v podstate sníma všetko, tak ako sa volakedy hovorilo, že od blchy až po lokomotívu, ale to je úplný fakt, pretože robíme tak prírodovedné zbierky, ako aj technické. Čiže naozaj sa robia všetky druhy predmetov a to si vyžaduje, aby sa na to používalo aj viacero technológií. My používame celkom 18 technológií na snímanie, pretože každý ten predmet si vyžaduje svoje.